Vitaj vo svojom bezpečnom priestore. Vytvor si pohodlie v ľahu alebo sede. Môžeš sa prikryť dekou, sadnúť si na vankúšik, tak aby ti bolo dobre. Toto je chvíľa pre teba. Zatvor oči a priveď svoju pozornosť sem. Ak nie stále, tak aspoň na chvíľu môžeš byť len tu, na mieste, kde počúvaš tieto slová. Nájdi vo svojom tele spomalenie. Na chvíľu uvoľni nohy, celé nohy, od piet cez kolená až po kĺby v bedrách. Nájdi spomalenie v trupe, uvoľni ho od lona cez pupok až po krk. Uvoľni ruky od končekov prstov cez lakte až po ramená. Uvoľni krk. Uvoľni hlavu od končeku brady cez nos až po pokožku pod vlasmi. Poddáš sa tomuto okamihu. Sleduješ svoj dých. Aj v ňom nachádzaš spomalenie. Nadýchneš sa a vydýchneš. Ako by tvoj nos a tvoje pľúca chceli zistiť, ako dnes chutí vzduch a nájsť v ňom všetky nuancy, ako hľadá somelier vo víne. Ochutnávaš vzduch s nádychom a s výdychom ho púšťaš. Pozoruješ svoje myšlienky. Možno máš v hlave čisto. Možno sa ti sem tam objaví nejaký obraz. Možno ťa začne niečo svrbieť. Skúšaš tieto myšlienky a pocity len pozorovať. Púšťaš ich bez súdu. Nie sú dobré a nie sú ani zlé. Proste sa objavujú v tvojej mysli a ty si z nich môžeš vyberať. Ktorej myšlienke dáš váhu, ktorú myšlienku pustíš, ktorú nahradíš. V tomto momente púšťaš všetky. Si nad nimi. Ak sa ti v hlave objaví nejaký súd, zažeň ho, ako by bola v tvojich rukách metla. V tichu, ktoré si vytvoríš v tele a v hlave, sa zakoreníš. Nadýchneš sa a cez svoju chrbticu pošleš výdych tam, kde sa tvoje telo spája so zemou. Výdych vyjde cez kostrč alebo cez nohy. Cítiš pritom jemný tlak. Nadýchneš sa
a cez chrbticu s výdychom posielaš dých dolu, do podložky alebo do zeme, ako by sa tam vytváral korienok. Niečo, čo ťa udrží pri zemi. Nádych. A cez chrbticu posielaš dolu až do zeme svoj koreň. Poriadne sa tam prichytíš ako strom. Vo svojom tele nájdeš stred. Nájdeš svoje srdce. Pokojne bije. Uvedomíš si ho a pokračuješ v dýchaní. Dýchaš svojim srdcom. Nadýchneš sa do stredu hrudníka a vydýchneš. Z tvojho srdca pritom vychádza prúd hustého svetla. Možno má nejakú farbu. Nadýchneš sa do srdca a vydýchneš svetlo, ktoré presiahne tvoje telo a rozlieva sa okolo teba. Nadýchneš sa a cez svoje srdce vydýchneš svetlo okolo seba. Svetlo ťa postupne obalí. S každým nádychom a výdychom vytvorí okolo teba teplú kuklu. Pokračuješ v dýchaní. Tvoríš kuklu zo svetla, ktorá vychádza z tvojho srdca. Nádych. A výdych. Husté svetlo ťa objíma. Si v bezpečí. Kukla okolo teba sa postupne rozšíri na niekoľko metrov. Naberá reliéf, tvorí steny a nábytok. Nájdeš sa v izbe. Je tvojim domovom. Nemusí to byť izba, ktorá existuje niekde v tvojom živote. Môže byť celkom nová. Je to priestor, do ktorého sa vždy s radosťou vrátiš. Popozeráš si detaily. V izbe sa nachádzajú fragmenty tvojho života. Náčinie na koníčky, spomienky na významné momenty. Možno je zaprataná, útulná, možno úplne čistá, možno farebná a možno svetlá alebo tmavá. Cítiš sa tu dobre. Je to tvoje útočisko. V tejto izbe máš aj zrkadlo. Pomaly sa predaň postavíš. Vidíš seba. Pristúpiš bližšie a pozrieš sa odrazu do očí. Vidíš v nich iskru.
život. Vieš, že to si ty. Pozeráš sa do svojich očí a vidíš seba. Rozpoznávaš v nich oheň, ktorý chce žiť a naplňať svoju cestu. Pri pohľade na tento oheň pocítiš rešpekt k tomu, že každý na tomto svete má svoju jedinečnú cestu. Napadne ti, že väčšinu nespokojností, ktorú v dňoch zažívaš, pramení z porovnávania a zo súdov. V rohu tvojej izby sa však nachádza metla a ty si vždy môžeš vybrať, či si tento súd zoberieš, alebo ho zametieš preč. Pocítiš, že to je rozhodnutie mať sa v úcte. Uvedomíš si svoje telo, vďaka ktorému môžeš byť na tomto svete. Uvedomíš si svoju myseľ, vďaka ktorej môžeš chápať a tvoriť. Uvedomíš si svoju dušu, ktorá ťa na tejto ceste vedie. Si celok. Nikto, vrátane teba, nemá prečo určovať, aký celok si. Keďže si celok, si dostatok, si úplnosť, si dosť. A to hneď v tomto momente. Nie až keď naplníš nejaké ciele, ktoré ti stanovila tvoja myseľ. Už teraz si zaslúžiš svoju úctu, lásku, rešpekt. Pocítiš, že je v poriadku inšpirovať sa a mať ciele. Preto si na ceste. No poháňať na nej ťa môže namiesto nespokojnosti zvedavosť, radosť, bázeň a možno vášeň, ktoré pramenia z tvojho vnútra. Keď cúvneš od zrkadla trochu ďalej, odraz sa pohne tvojim smerom a zo zrkadla vyjde. Stojíš pred sebou. Tvoj odraz sa ťa pomaly dotkne a objíme ťa. Pocítiš, že všetky tlaky, ktoré na teba doliehajú v bežnom živote, ktoré si myslíš, že máš spĺňať, sú výmyslom. S objatím ťa naplňa dôvera vo svoje dobro. Párkrát zažmurkáš a uvedomíš si, že sa stále pozeráš do zrkadla. Usmeješ sa a vo svojej izbe si ľahneš na posteľ, gauč, koberec, čokoľvek tam máš.
Zatvoríš oči a pomaly precitneš späť. Všimneš si, akú teplotu má vzduch okolo teba. Ako sa ti dýcha. Môžeš sa pohnúť, otvoriť oči a poobzerať sa okolo seba. Môžeš sa aj teraz fyzicky objať alebo si položiť ruky na hruď. Nadýchnuť sa. A vydýchnuť. Si na dobrej ceste.